No, čaute. Ideme hrať chlapci. Aj dievčatá. Let's roll. Zatiaľ budeme točiť iba CS-ko, potom keď budú peniaze na to, všetko vybavené, stiahneme aj inú hru, zahrajeme ešte Phasmophobia, tak budeme hrávať. No, náš hrací lístok. Русский? No. Do you speak Russian? No. Okay, I don't understand it speak English. Okay, no problem, bro. Me too. I time It is time now, my brother. 3 minutes. Okay. Катка. Катка. 1 метка. Whoa! Terrorists win. I fear no man. Planted the bomb. Bomb has been planted. You understand? No, good is dobre. Yes, I understand. I not understand you. No problem. No to je taká rozhodnutia. Smoke. Activating the bomb. Strčíš hlavu. Это лак you. Это же удачно. No poď sem, bratranec. Poď každú hlavičku. Ne, Что? što? Он справа сзади. Нет. Слева. Terrorists win. Yes. Cry like bandits before you die. Ok, ja si myslím, že zatiaľ akože mi to ide. Uvidíme po takej rozohrávačke, ako tak budem bežne, ako si čo ti hovorím. Takto to je kvôli tomu, že není stream, lebo stream mám furt problémy a... Please, bomba. Please bomb? Oh yeah, plant bomb. Please. Counter-terrorists win. Hlavu napadlo. Normálne, že chrčím. Mám bombu, dobre, nemám bombu, okej. Pôjdeme, počkaj na buste. This is easy. We kill them, and then we go home. Bracho, ešte som to Sorry. hlavu. Sorry. Smoke. Planted. Bomb has been planted. I'm throwing a grenade. Pôjde. What? Chlapca vyplo. Defuse. Please. Terrorists win. Yes. Very good. Look. Miga bak. Čo, bratranec? Ja ti nerozumiem. What bro? Together we can. Ne, bracho, nebudem mu učiť bracho, to je pocit. Speak. No problem, bro, no problem, okay. Chill. No. Сейчас, секунду. We cannot be killed. Chlapci. Poprosím, napíšte mi, čo by som, takto zatiaľ, hej, budem si stiahovať hry, ktoré sú zadarmo, hej, zatiaľ, keď sa vybaví karta, budem kupovať hry, dobre? Ja mám to jasné, rozumienko všetkým? Lost the bomb. Terrorists win. You think you can kill us? What bro? Sorry? Can you say the world?
Where... Speak Russian. We must How? work together. Albo jak to jakie chłopcy? Deploy. 1 second. O, Grenade out. Sorry. no problem, bro, no problem. Stávať sa. Ach, ja chlapci ma šikanujem tým, že hovorím slova, ktoré rozumejú. Let us go. Ideme na túto stranu hrať. Ahoj. No. Tam budeš frajer. Tá dvaja. Čo? Ne, bracho, ne, ty si chyba. Ty máš blokat. Aj, ty si retardovaný, ale neviem. Bratare, nero. Ko? No problem. Stačí ma sorry. Dobre, z tejto pozície counter-terrorist... Can you say where world Your word? in Russia? Da, In da. Russia? Da. What do you say? Yes. That is yes. To vieš, to je... Come on, chop. Hi. Hi. Равно привет. Okay, привет. Привет is... Yes, hello. yes. Привет. Good. Bol si tam toho? Koho si bol? Speak. Tak, chlapci, ja som tam. Nemôžeš skápať. Decoys out. Decoy? To čo je toto za taktiku? Máš jedno... Yes. Pálil hlavu. To je aký bal... The world Čo? To nebyl... in Russian. Chlapec, že helikopter. Chlapec zahral roleplay na Okay. helikopteru. Čo ti dáva? Speak. Speak, yeah, speak is, говорит. О, Кирюша. Speak равно говорить. Throwing smoke. Вверх, наверху, короче, как Там, сказать. там утка, это ж... Sorry. Left. No. Yes. Sorry. Som mal mapy, alebo... Ne, neviem, hra som pod raňom. Dobre, s čím si zahráme? Zahráme si z... Vieš čo, ešte ja som riskač. Bracho, čože ho Go. Remove any doubts in your head. It's us or them. Иди. Deploying decoy. Okay. Ouch. 17. No. Kde si, ja to nevidím, tam si. Roger that. Ahoj. Čo som teraz akože spravil? Čo som teraz spravil, prosím ťa? Ja som, neviem čo som teraz spravil, hej? Nechajte ma. Ja som teraz spravil, že... Never whose is equal na verhu. Ale nebudem pracovať, lebo vytače ma už. Poďme. Grenade. I speak Russian. I teach. Okay.
I teach you I teach you? Ti dám I teach you, dostaneš in teach you. speak Russian. Neviem, čo je. Tak ďakujem, tak vieš čo? Tebe Let's go. dobre? Vieš mi to? Ty si delino. Throwing a grenade. Mám ja s debilom správne. What Smoke. it speak quit говорить. Я плохо разбираюсь в английском. No bracho, tak ty si fakt debil. Bracho, Sorry. nerozprávaj a hraj dobre, ty debil. I not Bože môj. Come on, chop chop. Ja budem tuto schovaný. Bro, play, okay, play. I can't hear you. Okay. No, I could hear you. Grenade out. Incendiary. Tak dobre máme, ale ten debil nevie hrať. Tak dobre sme začali. Pratárne sem a ty vole, čo ti hovorím. No tak ty si... Sorry. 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 Go to and Bracho, play. vytačaš ma, ti hovorím. Remember, this is bandit country. Tam to Shoot hodím. everything that moves. Bravo, Grenade out. si robíš pipi. What? Vás debilom hrám. Dobre, ešte čo? Ideme kompetívky, lebo fakt. Iba s ukecaným hrám ti hovorím. No, že ten typek je iba ukecaný, nehrá to nič. Nič sa to nehrá. Iba good, teaching Russia a... Proste, neviem. Let's roll. Всем привет. Bracho, In position. dobre, prosím. Всем удачи. Hello, bro. Remember, this is Hello, bandit hello. country. Shoot everything that moves. To potrebujem úplne, že najmenej toto senzitívku v myške. To potrebujem, lebo Doriti... Come on, chop chop. Keď prehrám Laying zase... down smoke. Zase nič pracho, nikto nechráni. Throwing flashbang. Čo, bratranec? Počkaj, hej. Počkaj. Hej, pozrieme sa, máme si pozrieť 5 minút. Ukáž mi to, hej, ukáž mi to. No, takže ako to bolo? Takže... Čo? Ešte pozrieme sa na to, dobre? Dáme to. Рампа. Это Б.
rýchlo. Diffusing. Čo, bratranec? Chlapec teraz zadrbal, že je John Wick. Counter-terrorists win. Pesto them. Let's go, fellas. Decoys out. Smoke. Throwing time. Poďme sa, vás debil. Zo všetkých strán. Рампа класс. А, там это... Рампа красная. Som prekrosa. Бля. Throwing a grenade. Microphone na svet. Terrorists win. Chápem to tak. Ti hovorím, že ja ti budem nosiť calculator. Čo som teraz hadral? Calculator. Neviem, prečo sa smiem na debiline, ale v pohode. Move it, son. Decoy. Ja iba miniem 50, lebo iritujem to čisto, hej, takže... Preto. Throwing smoke. Ja tam nabehnem. Deploying flashbang. Ty vidíš, že ja to dělám. Čo? Ja som dal, To je debil. Dobre, vieš čo, nemôžem. Musíme sústrediť. Move it. Throwing fire. Ty milovci, že... Ja ti hovorím, že tí ľudia, to je na schvál, ty chodí za mnou. Pohoj, toto tam bol bohým, ne? By zdal. Ne, alebo to, neviem. Kapal. Toto nemyslíš vážne. Counter-terrorists win. Now you're right on. You're right on. To nedala, fakt. Jo, dobre, poďme, pokračujeme ďalej, hej, sústredíme sa. Nemôžem ma niekto vyrušiť. Tak jo. Let's move out. Ale skápať je, uvidíš to, no ja zase vec smrti mám, lebo ja som proste speciálny. Ja mám ešte najviac skill niekedy, ale už najviac. Incendiary. Throwing flashbang. Counter-terrorists win. No stopping us. We took the piss out of them. Akcia, to bola, že komando, neviem, už nepadne. To bolo komando. Komando v akcii, ne, že policia v akcii, komando v akcii, tuto counter-terroristy. Akože mňa by zaujímalo, že či je ako zvlášť counter-terroristy, ako máme, že práca. Protiteroristická sa to hovorí, hej, protiteroristická. Strašná to. Throwing fire.
Incendiary. Nečaká, že som tu, lebo ja som proste nenápadný. Opäť vystrčí hlavu a dostane pum, takú hlavu dostane. Ty by zabil vlastne toto, to je debil. Počkaj, tu to nakon najprie. Neviem, čo robia títo. Tam ďalší skapal. Deploying flashbang. Ja som si otvoril mapu. Ja to takže. Laying down smoke. Throwing fire. A to by... Sorry bro, I don't see big meaning. I don't see mama. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Now we're getting stuck right into them. Dobre, máme hrať pre, teraz zažijete Košice. Všetko zabijeme teraz, všetko bude v pohode. Move. Deploying decoy. Ja len... čo chceme dať. Keď všetci tu, tak ja idem toto. Na farme killy, len čo týpek je na mňa. Nedazerem. Sadím sa, že on toto ich tam všetkých vystrieľa. Sadím sa tej smoky, tam nechajčo, počujem ich veľa smoku, nebudia. Tak ja neviem, čo si teraz myslel, že... Flashbang. Incendiary out. Counter-terrorists win. Easy peasy lemon squeezy. Super. Dobre, teraz tvoje Bčko, vidíš to. Teraz tvoje Bčko. Sadím sa, to je Bčko. Go, go, go. To je na mid, dobre. Krasa. Krasa, jeden na mide. Throwing Na mide, fire. tak viem ešte. Na mide. Grenade out. Čavci vybe. Dvaja tak v prvom šasti. Dobre, teraz ideme na mid, hej, teraz všetky prekoníme na mide. Čo oni to všetko hadia tam. Throwing smoke. Nevidím cestiny do profilky a toto normálne ako niekto prosím napíšem. Stejne, lebo fakt ja neviem. O, akačko. On tam fakt je. Bratranec, ja som len tak strieľal. Ja som ho nevidel, ja som si len tak vystrieľal tých 14 nábojov. A on tam fakt stál. To je... To je moje šťastie, chlapci, vám hovorím. A dievčatá. Ne, zabite ho už, normálne ho zabite, ale ja som prišiel o akáčku. Dobre, vieš čo? Counter-terrorists win. I'm a piece of cake, so it is. Ja to inak. Ideme Allahu Akbar, poď. To je Allahu Akbar, čo som zadrbal, ideme... Asi prečo livujú? Čo mi drbe? Ideme toto, ideme Rusko. Ideme Rusko, chlapci, lenže Rusko pôjde, no dobre, už je späť, nemusím vyťahovať mobil, nemusím scrollovať, poďme.
No tak, čo by som si tak zobral, on som zobral späť. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Smoke! Throwing fire! Throwing flashbang. Ahoj. No poď sa máme, vysvám. Vysvávam 3 násobník. A co za mnou? Jod. Grenade out! Counter-terrorists win! Alright, alright! Dobre, to nič neskrýva. Ja tak to nastavíme. Budeme nahrať. Neviem. Let's go! Tá skupňák, jak sa hrá. PRO hra. PRO gameplay, PRO všetko. Laying down smoke! Throwing fire! Throwing flashbang! Red, zabil. Throwing a grenade! Dobre, kde je? Counter-terrorists win! Right on! Rush B. Together we can do this! Rašby, ja ti dám rašby hneď do hlavy. Však počkaj, ako to vyšpekulujeme, pozrieme si cítil a ideme na to. Ideme, ja to rašnem mid, lebo však ja som proste... Russian B, Russian B. Ne, ja idem Ačko, lebo to je proste najlepšie. Tam bude veľa policajtov a ja chcem buď kapel, alebo to vytrehať. Move it, move it! Hoďte sa. Yellow, go B, go B. No ладно. Teraz, zabil. Шорт. Tebe dám šortu od hlavy. Митов вообще. Это мид. Он сейчас на шорту. Хорошо. We cannot be killed! I am Hitman. Teraz som dal všetko. No že celé srdce som bol v tej hry. No že celý Rush B. gameplay bol zo srdca. Rush B, hej? Rush B, да. Rush B, Rush B, Rush. Kúkaj, aký sú všetci sú! Učia sa. Čo som teraz povedal, ale to... I'm throwing fire! Б чисто. Malo ak debil. Prečo tak? Terrorists win! Yeah! This is easy. We kill them, and then we go home. Flashbang! Okej, poďme na to. O, to nejako rašne. Rašne. Throwing smoke!
Krasujem. Throwing fire. GG. Dobre, takže toto asi nie je všetko, však také kratučky dáme. A napíšte, či to bolo dobré, dalo sa, nedalo sa. Keď ne, neviem, hej, tak čaute.